V našej súťaži v jazde zručnosti na vysokozdvižných vozíkoch Celebrity Talent skrytý vám dnes zahráme na ľudovú nôtu. Hlavným aktérom bude jeden zo zakladateľov hudobnej skupiny, ktorá obveseluje najmä tých skôr narodených už 33 rokov. Vysokozdvižný vozík som ešte nepraktizoval. S 25 albumami upravených ľudových pesničiek sa mu spolu s ostatnými členmi kapely podarilo koncom 90. rokov spopularizovať hudobný štýl, prezývaný ako svadobný rock. V civilnom zamestnaní ich po našej fabrike chodilo veľa. Ešte v starom zamestnaní, keď som ešte nebol tak zaviazaný na hudbu. Spevák a basgitarista skupiny Profil, to je Ján Žitňanský. Veľmi rád si vyskúšam kokpit aj tejto formuly. Entuziazmus, teoretické a vizuálne skúsenosti mu pred ostrou jazdou zvyšovali rating. I keď úvodný slalom na to nevyzeral, očakávali sme naozaj dobrý čas. Avšak iba dovtedy, kým sa Ján až príliš sústredil na paletu. Kto vie, na čo všetko ešte myslel, pretože zabudol, že do garáže treba cúvať. Jaj! Otočka navyše, dlhotrvajúce radenie, to všetko sú sekundy naviac. Až po precíznom zaparkovaní si Ján začal uvedomovať svoje zdržanie. Som sa zmýlil. Tam som sa zmýlil. Nemal som cúvať. Škoda veľká. No nevadí. Po odložení palety si naozaj švihol. Teraz to musíme dohnať. To, čo sme tam stratili. No na akékoľvek prekvapenie to už nestačilo. Jeho čas 1 minúta, 31 sekúnd a 27 sekundy ho umiestnil v tabuľke na predposlednú pozíciu. A tak prvé slova v cieli sa niesli v znamení tvrdej sebakritiky. Po tréningoch som sa sústredil najviac na dvíhanie tej palety a neuvedomil som si, že nemám cúvať hneď za ten priestor, ale že mám cúvať do priestoru pre vozík. Takže tam som stratil pravdepodobne nejaké sekundy. Zo svojho výkonu mierne sklamaný, no vysokozdvižným vozíkom nadšený. Kokpit to má dobrý, odpich takisto. Schváľujem, môže ísť, ale myslím si, že životné tempo pre ľudí by malo byť v rýchlosti vysokozdvižného vozíka. Kto vie, možno mu v budúcnosti venuje aj nejakú tú pesničku. A teraz pozor! Najbližšie zažijete útok na lídra súťaže Rada Cymbalu. Vyzývateľom bude Esteban Višňovský, ktorý by chcel aspoň touto formou napraviť poškvrnenú povesť kapely UKND zlým výkonom svojich spoluhráčov. Rock'n'roll vyhráva.